Centrum Slniečko je nezisková organizácia, ktorá sa dlhodobo venuje problematike týraných, zneužívaných, zanedbávaných detí, obetiam domáceho násilia a rodinám v kríze. Nachádzame sa v miestnosti za jednocestným zrkadlom. Toto je miestnosť v bezpečnom ženskom dome, kde často sa stretávame s tým, s bolestkami detí, s týraním, s neužívaním, kde deti hovoria spolu s vyšetrovateľom, spolu s nami, ale bez ďalších iných svedkov, tak, aby neboli zbytočne viktimizované, tak, aby tie bolestky, ktoré prežili, naozaj boli jednoducho povedané a už sa s tým viacej nemuseli zaoberať. Chceli by sme predovšetkým skvalitniť pomoc detským obetiam násilia, a to formou arteterapie, kanisterapie a rôznych ďalších inovatívnych metód, tak, aby účinnejšie a lepšie mohli spracovať traumu, ktorú zažili násilím. Ak by sme naozaj získali finančné prostriedky, chceli by sme hovoriť o tom, že nie je možné financovať takéto zariadenie cez projekty, že nie je možné dávať financie na určité obdobie, ale že takéto špecializované zariadenie musí byť v systéme. A to je veľmi dôležité. Ľudia potrebujú pomoc, ľudia potrebujú systém a pokiaľ nebudú sa mať kam obete obracať, nebudeme im môcť pomáhať. Nachádzame sa v Detskom fonde Slovenskej republiky, ktorý sídli priamo v Pentagone, tzv. Mestskom gete vo Vrakuni. Nachádzame sa v priestoroch našich nízkoprahových centier Mixcup a Mixáčik, ktoré sídlia úplne priamo v centre Pentagonu. Sme veľmi hrdí, že sme práve tu a práve to je naša výnimočnosť, pretože byť v kontakte s deťmi, ktoré nás potrebujú, je to najdôležitejšie. V nízkoprahových centrách poskytujeme služby, ktoré sú pre tieto deti naozaj potrebné. Pracujeme s nimi individuálne, pracujeme s nimi skupinovo, doučujeme ich, vzdelávame ich, poskytujeme im prevenčné dni, robíme s nimi rôzne brigády, napríklad aj čistíme s nimi priestor, ktorý je tuto v parku v Pentagone. Dlhodobo už uvažujeme o otvorení ďalšej chránenej dielne, ktorá v Žiline by to malo byť. Je tam vôľa tých ľudí. Veľakrát sme zostali práve stáť na tej finančnej nedostatočnosti. No. Takže toto by bol asi taký najsvetlejší bod nášho ďalšieho smerovania, že by sme mohli dať šancu ďalším ľuďom. Bola by som veľmi rada. Pre mňa by to bola síce práca navyše, ďalšia práca, lebo takto teraz jazdím hore-dole, ale vo svojej podstate vždycky vidím na konci celej tejto snahy a tohto úsilia tie šťastné tváre tých ľudí, tú spokojnosť a potom tie výrobky, ktoré sa predávajú a vzájomne sa vytvára úžasná atmosféra, úžasný kolektív. Je to fantastické. Ja som ešte chcela povedať aj ďalšie veci, ktoré sa veľmi úzko dotýkajú vlastne tej sociálnej inklúzie, pretože my vytvárame množstvo projektov, kde sa chorí s tými zdravými prepájajú navzájom veľmi úzko a v týchto okamžikoch si ja vlastne vždy tak uvedomujem, že napríklad od Tatier k Dunaju, naša cyklistická akcia, kde tí zdraví ľudia bicyklujú za našimi chrbtami, my chorí sme vpredu, oni sú za nami. A ten pocit, že máme za sebou tých zdravých ľudí, že sú tam, že nám držia ten chrbát a pomáhajú nám. Našim takým veľkým snom je zriadenie denného centra pre rodiny s onkologicky chorými deťmi, kde by sa mohli stretávať, poradiť si, navzájom sa podporiť a kde by im boli k dispozícii naši odborníci, psychologička, sociálna pracovnička alebo špeciálna pedagogička.
Takisto tento byt slúži na to, aby aj mamky, ktoré sú na oddelení a sú hospitalizované s tým dieťatkom, mohli si prísť do tohto bytu niečo navariť pre seba, pre dieťa, vyprať si a vlastne stretnúť sa aj mimo nemocnice, aspoň na chvíľku s tými ostatnými mamkami, vlastne s ktorými tvoria takú zvláštnu komunitu onkologicky chorých detí a rodičov. Ďalším našim projektom je prepravná služba pre deti a ich rodičov, kde vozíme deti z miesta ich bydliska na liečbu do Košickej nemocnice alebo naopak. Často vozíme deti aj do Bratislavy na nejaké kontroly alebo vyšetrenia, najmä deti po transplantácii kmeňotvorných buniek. Táto preprava je vlastne takou alternatívou k nejakej sanitke preplnenej ostatnými ľuďmi, aby mohli cestovať pohodlne, sami, bez stresu, bez nejakej nutnosti sa zaoberať tým, kto to zaplatí. Nachádzame sa v Bratislave na Štúrovej ulici číslo 6, kde sídlí Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Slovenskej republike. Naše združenie funguje už viac ako 30 rokov, teda 37 rokov. Už ten názov asi hovorí veľa o tom, čo robíme a pre koho to robíme. Sme tu pre všetkých ľudí s mentálnym postihnutím, pre ich rodičov, pre ich rodinných príslušníkov, ľudí, ktorí sa možno o nich starajú, pomáhajú im, pre profesionálov a v podstate pre všetkých, ktorí nejakým spôsobom majú snahu pomôcť ľuďom s mentálnym postihnutím žiť lepší, kvalitnejší život. Vy ste mali možnosť pred chvíľou aj vidieť a navštíviť jedno takéto stretnutie sebaobhajcov, ktoré momentálne práve u nás prebieha. Aktuálne na Slovensku, respektíve v našej organizácii, podporujeme 3 takéto skupiny, ktoré sa u nás pravidelne na týždennej báze stretávajú. A stretnutia sebaobhajcov sú pre týchto ľudí mimoriadne povzbudzujúce, motivujúce a nejakým spôsobom ich smerujú k tomu, aby skutočne preberali zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk.